Halelúja. Halelúja. Nech vás Boh požehná. Môžete sa posadiť. Halelúja. Ešte raz vás vítam na začiatku nového roka na bohoslúžbe. Je to veľmi milé, keď sa cirkev spolu zíde. Aj na začiatku roka máme veľmi veľa rôznych vecí, ktorými by sme sa chceli zaoberať počas dnešného dňa. Ale tým, že to je predsa prvá bohoslúžba, je to kus také slávnostné, aj keď my stále sme v tom procese, stále dávame Bohu priestor, aby sa nás dotkol. A každý týždeň máme zhromaždenie. Aj tak, keď je začiatok, je to nový rok, my chceme zobrať požehnanie pre každý deň v tomto roku. Amen. A povedz, ja prijímam požehnanie pre každý jeden deň v tomto roku. Amen. Každý jeden deň, každý deň, ktorý je pred nami. A v tom je to veľmi mocné. Je to veľmi také silné a úvod roka práve v tom je taký dôležitý, že keď my zoberieme tú iniciatívu, staneme sa ľuďmi, ktorí zoberú tú iniciatívu nad udalosťami tohto roka, nad udalosťami, ktoré sa dotýkajú nášho života. Vieme v úvode roka sa modliť, postiť, vieme hľadať Pána, vieme urobiť rôzne skutky viery, ktorými otvoríme tie dvere pre nový rok. Tak to je niečo mimoriadne a to vie určiť ten smer, akým pôjdeme. Takže je to veľmi dôležité, že na začiatku roka si prišiel do bohoslúžby. Tento rok sme trošku to zmenili, nemali sme ani silvestrovskú bohoslúžbu, pôvodne sme ju plánovali, potom sme ju nechali tak, potom nemali sme ani silvester ako taký, nemali sme silvestrovskú párty v cirkvi, pretože počas roka bolo toho veľmi veľa a bolo dobre si aj oddychnúť. A teraz už začíname ten nový rok, rozmýšľame o veciach, hľadáme, premýšľame o veciach, ktoré sa majú udiať počas tohto roka, čo všetko Boh chce vykonať skrze nás, k čomu všetkému nás pripravil počas tohto roka. Takže je to veľmi dobrý, veľmi vzrušujúci čas. Nech ťa Boh požehná aj dneska, aj skutočne tie nasledujúce dni, ktoré sú pred nami. Budeme mať aj svedectvá, takže aj keď je začiatok roka, my máme svedectvá, pretože aj svedectvá z minulého roka nás vedia požehnať. Amen. Halleluja. Takže ďakujem za slovo, takže ja vám prajem pekný začiatok nového roka a videli sme, že počas celého roka, skoro každú nedeľu sme tu mali veľmi veľa svedectiev a keďže veríme v nárast, tak veríme v nárast aj týchto svedectiev, to znamená, že každý jeden z nás budeme rásť, v každej oblasti budeme napredovať, pretože to je nebeský princíp. Amen. Amen. Takže máme tu svedectvá a môžeme privítať Katku. Nech vás Boh všetkých požehná. Moje svedectvo sa týka tej prvej 90-dňovej výzvy, ako ma Boh požehnával. A prvý mesiac tej výzvy bol o tom, že dávanie, prijímanie je to spojené a vždycky to nasleduje a mňa to strašne vo vnútri vytáčalo, keď to tak poviem, lebo proste som dlho kresťanka, veľa dávam, chcem dávať viac, ale dávam. A vždycky bola otázka, kde je to príjmanie, hej? A toto bol prvý mesiac, čo som sa s Bohom hádala, alebo dopytovala, alebo bola naštvaná na reku, tak tuto píšu, v Biblii to píše, že to je v mojom živote. Že dávam, ale kde je to príjmanie? Že neverím, že ja som tá výnimočná, že u mňa to nebude fungovať, hej? Takže takto som sa s Bohom dohadovala skoro celý mesiac. Odmietala som uveriť tomu stavu, ktorý mám, že to je to jeho požehnanie a to je všetko, čo pre mňa môže urobiť. No a potom sa začali diať veci. Asi v polke toho prvého mesiaca som iba tak pozerala na účet, mala som nejaké väčšie výdavky a tak a pozerám, 100 eur bude chýbať. No hovorím, no tak dobre, postaráš sa. No a za nejaké 2-3 dní prišiel za mnou jeden brat a hovorí, počúvaj, mám pre teba niečo, že dám ti 100 eur, je to poukážka do Teska, kúp si, čo chceš. A ja, čo? No dobre, no príjmam, no prečo nie, hej? Tak to bol vlastne prvý mesiac a potom vám to už nebudem čítať, hej. Čiže v tom mesiaci som skončila s rozpočtom na nule, čo je super. Druhý mesiac som dostala ďalších 100 eur. Hovorím, dobre Bože, no však nie je problém, hej, už nech ten nuly iba sa pridávajú. A ďalej prišiel televízor, úplne obrovský, pani za nich chcela 200 eur, nakoniec mi ho dala. Potom mi vznikla taká podĺžnosť. Myslela som si, že to bude okolo 1000, ale taký najlepší odhad bol, že 700 eur.
A proste, keď som potom tam volala, tak oni mi povedali, že tá podĺžnosť je 300 eur. Čiže ako nechápem, ako sa to mohlo stáť, že z 1000 bolo zrazu iba 300, takže to je pre mňa úplný zázrak. No, to je stále ten istý mesiac, hej. Potom ešte kadejaké také drobnosti, že niekto mi odpustil poštovné, niekto ma desi pozval, povedal, nechaj tak, niekto mi niečo dal, také tie drobné dary, to som tu už aj nepísala. No a na konci mesiaca mi ostalo 50 eur, čo je plusový rozpočet, čo je super. A ešte mi prišlo nejaké 60 eur zo sociálnej poisťovne 2 dní pred koncom mesiaca, čo tiež neviem prečo, ale tak dobre, hej. No, tretí mesiac, za tých 100 eur, čo mi dali, som sa teda rozhodla, že si kúpim taký poriadny kancelársky stôl, lebo bol treba a tak. No a bola som v tej rodine, to bol tiež taký zánovný. A chlap sa ma pýta, počúvajte, a nechcete aj gauč? A ja reku, chcem, už 4 mesiace zaň modlím, ale to už som nepovedala. A potom, že hneď mi v tú hlave, však nemám veľa peniazí, že koľko zaň chcete? Viete čo, 50 eur, poďte sa naň pozrieť, len si ho zoberte, lebo proste my sa už toľko s manželkou nahadali. A ja reku, kokso, gauč za 50 eur, však som pozerala také normálnejšie 700 zánovné, až 1300 boli také, čo sa mi páčili. Reku, no dobre, tak však sa pozriem, nejako sa vyhovorím, že nie. A boli sme tam a vlastne to bol gauč, ktorý bol robený na mieru, z pravej talianskej kože, 6 000 eur pôvodná cena. Ešte mi vybavili aj dovoz, ešte mi ho aj vyložili, vybavili aviu, všetko za to chceli 5 eur, čo som mi radosne dala, hej. Takže to bolo v tom mesiaci. No a potom ešte kadečo také drobné. No a 4. mesiac sa nejako nič nedialo, hej, to už bol december. Reku, tak dobre, Bože, ale vieme o tom, že to má rásť, tak reku, ale tak bolo tak ticho, reku, aj za to som ti vďačná, čo bolo, ale nemôžem zase byť v tom, že tam to zastane. No a mala som veľa takých drobných oprav v byte, ktoré bolo treba urobiť, lebo ja to neviem, tak som to tak, že raz sa niekto nájde, kto mi to opraví, hej. Nehávala som to tak, reku, nie je to také životne dôležité, tak prežijeme aj bez toho. A potom pred Vianocami som dala do reči s jedným pánom a tam mi hovorí, však ja ti to prídem opraviť. A ja reku, vážne? A že kedy? No tak aj pred Vianocami. A reku, kedy? Pred Vianocami, čo nikto nemá čas? Tak pred Vianocami som to aj všetko nakúpila, aj som zase na to mala peniaze, nakúpila som to, opravilo sa to. Takže vďaka Bohu, teším sa, čo bude ďalej. Nech vás Pán požehná. Amen. Takže vidíme, že náš Boh je Bohom nárastu a presne s týmto súvisí aj naše ďalšie svedectvo a môžeme privítať Táňu. Ahojte. Na úvod chcem povedať, že je to tiež finančné svedectvo a je aj o tom, ako mi Boh ukázal, ako veľmi sa v ňom mýlim. Takže dlho som mala takú predstavu v sebe, vo svojej hlave, že pre Boha je mnoho ľahšie vykonať finančný zázrak pre ľudí, ktorí podnikajú, než pre tých, ktorí sú zamestnaní a majú fixný mesačný príjem. Ale stalo sa niečo, čo úplne nabúralo túto moju predstavu, túto teóriu. A na základe tej výzvy o 90-dňovom náraste sme sa rozhodli s manželom, že dáme taký mimoriadny dar do zbierky národných konferencií. Tak sme dali a sme si povedali, že OK, jedného dňa proste príde Božia odpoveď, ale my sme fakt nečakali, že príde tak skoro. Po konferencii sme nastúpili do práce a hneď prvý deň mi volá manžel a vraví, že vieš čo, neuveríš, mne zvýšili platovú triedu. Vrem, čože? Veď tak dlho si počúval, iba nie, nedá sa a stále dookola a zrazu sa otvorili dvere. A my sme vedeli, že proste to bola Božia odpoveď a sme chválili Boha a potom vrem, počkaj, ale mne dnes povedali v práci, že dostaneme odmeny, ktoré sme nemali dostať. Wow, dvojnásobná radosť, tak zase ďalšia chvála. A vlastne to pokračovalo ďalej, pretože o týždeň povedali manželovi, že začiatkom roka dostane mimoriadnu odmenu. Takže haleluja, to už mi spadla sánka a zhlboka som predýchavala. Mne by museli sa na mne skutiť zasmiať. A potom prišla za mnou jedna sestra zo zboru a povedala, že má na srdci ma finančne požehnať. Takže jeden skutok viery vypôsobil niekoľko Božích odpovedí a požehnaní. A tento rok bude takýto pretekajúci a hojný v jeho milosti. A tomu verím, že jednoducho Boh je prekypujúco dobrý. Haleluja. Amen. Takže vďaka Pánovi. A ak vy máte nejaké svedectvo, tak ma iba vyhľadajte a dohodneme sa bližšie. Ďakujem. Halelúja. Halelúja. Vďaka Pánovi. Je dobré počuť rôzne svedectvá, ktoré sú. A už ste určite zaregistrovali, ale rád by som vám dal do pozornosti, že znovu sme urobili 90-dňovú výzvu.
práve preto, aby čo najhlbšie sa to mohlo dostať do nášho srdca, do nášho vnútra, aby hlboko sa to dostalo do života každého jedného brata, sestry. Tentokrát sme to dali na platformu Biblia za rok. Nie je to len naša záležitosť, ale otvorili sme to aj pre ľudí, ktorí sledujú Bibliu za rok. Takže môžete sa k tomu znovu pridať a určite je dobré sa týmito vecami zaoberať. Ja som vám vravel, keď sme začali 90-dňovú výzvu v tých videách, ak ste ich sledovali, ja som o tom vravel, že keď Boh so mnou začal jednať v tejto oblasti, 3-krát po sebe som si to prešiel dookola, aby sa to dostalo do môjho vnútra, pretože na začiatku som cítil, že sa ma Boh tým dotkol a vedel som, že získal moju pozornosť, ale cítil som, že to je taká dôležitá vec, ktorou sa treba zaoberať tak, aby sa to stalo úplne mojou súčasťou, aby sa to dostalo hlboko do môjho vnútra, aby sa to dostalo hlboko do môjho srdca, aby ma to úplne vnútorne zmenilo a aby žiadna okolnosť ani nič iné, aby to nevedelo so mňa dostať, aby som v tom mohol chodiť a mohol kráčať neprestajne. A to bolo veľa rokov dozadu, niekedy na prelome 1000 ročia, takže už to je 26. rok, odkedy sa to udialo. Niekedy buď v roku 2000, medzi rokom 2000 až 2002 som si tým prešiel, neviem už presne kedy, tie dátumy už neviem úplne presne, nemám ich zapísané, ale niekde v tom období som tým prešiel. A vďaka Bohu mňa to absolútne zmenilo. Zmenilo to môj prístup k životu, zmenilo to moje videnie o službe, zmenilo to moje videnie o veciach, ktoré môžeme urobiť pre Pána, o tom, že aj tu, v tomto regióne, môžeme veriť za o mnoho viacej, ako je to, čo je bežné, pretože my nechceme kopírovať žiadnu cirkev, proste my sa dívame do neba. Nechceme kopírovať niekoho iného, nechceme chodiť v tom, čo chodia iní, pretože aj Pán Ježiš to povedal, že respektíve Ján Krstiteľ to povedal, že človek nič nemôže vziať, ak mu to nie je dané z neba a my chceme tie veci, ktoré v nebi sú pre nás pripravené. Nechceme kopírovať iných ľudí, nechceme ani kopírovať žiadnu inú cirkev, ale chceme získať veci, ktoré Boh pre nás naplánoval. A to je veľmi vzrušujúce. Je to dobré, keď sa dostane niekto do tohto bodu. A aj keď máme rôzne tieto svedectvá, vôbec nejde o to, aby niekoho život sa skopíroval, ale tie svedectvá majú jednu prírodu, majú jednu fantastickú schopnosť v sebe. A síce za prvé, že povzbudia tvoju vieru a za druhé posunú nás k tomu, aby my sme vedeli prijať všetko, čo Boh pre nás pripravil. Niekto počuje svedectvo, napríklad finančné, ale sedí tu s tým, že bojuje v oblasti zdravia a práve preto, že počuješ, že Boh sa pohol v živote nejakého iného človeka, vieš sa načiahnuť za tým pomazaním, vieš ho vierou prijať, vieš ho vierou stiahnuť na seba, aby Boh teba napríklad uzdravil alebo spravil nejaký iný zásah v tvojom živote, v akejkoľvek inej oblasti, kde to je potrebné. A vďaka Bohu tieto svedectvá ukazujú na to, že Boh je živý a je dobré, že to nie je od nejakej úzkej skupiny ľudí. Vidíte, že vždycky, keď máme tieto svedectvá, ľudia sa prestriedajú a sú to ľudia, ktorí sú z cirkvi, ktorí nie sú ani medzi vedúcimi, alebo keby aj boli medzi vedúcimi, v tom nie je žiaden problém, ale potom by si každý mohol myslieť, že to sa týka proste iba tej úzkej skupiny ľudí, ale vďaka Pánovi môžete vidieť, že každý človek má prístup k Božiemu trónu skrze Božieho syna Ježiša Krista. My sme prijali Abrahamové požehnanie a skúsenosti, ktoré ste aj počuli, či už ktoré vravela Katka alebo Táňa, pre nich sú to obrovsky dôležité skúsenosti, pretože oni zažili, že Boh odpovedá na ich modlitbu, na ich hľadanie a tak ďalej. A my nikdy nemusíme v tomto zastať. Pretože každá tá udalosť, ktorá sa udiala, všetko to, čo Boh urobil, to je treba považovať, že to je minimum toho, čo sa stane na budúce. Proste my vieme stále sa posúvať ďalej. Naša viera môže vyrásť, my môžeme vyrásť vo viere, vieme vyrásť v pomazaní, vieme vyrásť vo všetkých týchto veciach a skutočnosť je taká, ja aj pred koncom roku začal som o tom hovoriť, že skutočnosť je taká, že my sa musíme oslobodiť od tej mentality potrieb, o tom, že Boh tu je, aby naplňal naše potreby,
Pretože vďaka Pánovi, Božie slovo to hovorí, že Boh naplní každú našu potrebu v Kristovi Ježišovi v sláve, podľa svojho bohatstva v Kristovi Ježišovi v sláve a nie je s tým žiaden problém. Ale chcem vám povedať, že je tu lepšie, niečo lepšie. 23. žalm hovorí, že Boh bohate maže moju hlavu olejom a môj pohár preteká. Amen. Povedz, on bohate maže moju hlavu olejom a môj pohár preteká. Amen. A je tu viacej ako dosť. Je tu nadbytok, vďaka Pánovi, je tu niečo, čo je viacej ako dosť. A to mení našu mentalitu, pretože z tej pozície toho, že ja potrebujem, aby niekto niečo dal do môjho života, viem sa dostať do pozície, že ja som ten, ktorý naplňa potreby iných ľudí. A to je ten pretekajúci život, ktorý Boh chce dať každému jednému kresťanovi. A je to len o zmene prístupu. Je to o tom, že zmeníš nastavenie svojho srdca, zmeníš nastavenie svojej mysle, zmeníš ten spôsob, ktorým sa modlíš, ktorým pristupuješ k Bohu a naraz prídeš na to, že z človeka, ktorý v podstate je závislý od iných, sa staneš človekom, ktorý získal skutočnú slobodu, pretože iba ľudia, ktorí majú skutočnú slobodu a nemajú otrockú mentalitu, môžu naplňať potreby iných ľudí. Ľudia, ktorí majú otrockú mentalitu, ľudia, ktorí žijú v tomto otrockom stave, oni stále rozmýšľajú len v tej dimenzii potrieb. Ale keď sa staneš človekom, ktorý ide a naplňa potreby iných ľudí a veríš za potreby iných ľudí, prídeš na to, že je tu o mnoho viacej, ako si sám myslel, ako si len vedel predstaviť. Čohokoľvek. Zjavenia z Božieho slova, je tu viacej pomazania, ako sám potrebuješ pre svoj život, je tu o mnoho viacej zaopatrenia, je tu viacej radosti, ako je to, čo spotrebujeme sami pre seba. Všetkého je tu nadbytok vďaka Pánovi, pretože my vieme, že Pán Ježiš povedal, že zlodej nejde na iné, než aby kradol, hubil a zabíjal, ale ja som prišiel život, preto, aby mali život a aby ho mali v hojnosti. Amen. V pretekajúcej miere. A povedz, ďaká Bohu, Ježiš ma naplňa životom, ktorý je viac ako dosť. Amen. A tá mentalita toho, že treba sa uspokojiť s tým, proste, že na čo by nám bolo viacej, prečo by sme sa za týmto hnali, v náboženskom svete z toho urobili takú dogmu, spravili z toho úplne falošnú dogmu, je to úplne zvrátené, pretože je to diabolský spôsob rozmýšľania, je to diabolská mentalita, pretože vytvorili ten mýtus akéhosi evanielia prosperity, o ktorom hovoria, že kto rozmýšľa o tom, že môže mať viacej ako potrebuje, tak je chamtivý. A chcem ti povedať, že väčšinou, keď sa pozrieš na to, že kto má problém so závisťou, tak sú to ľudia, ktorí majú potreby. Pretože cítia to stále, že niekto siahol na to, čo sa mohlo dostať ku ním, majú pocit, že niekto ukradol ich šťastie v živote, ktoré mali mať a tak ďalej, pretože majú túto mentalitu nedostatku. A to môžu byť ľudia, ktorí majú hocikoľko peňazí. To nie je obmedzené tým, koľko peňazí má človek na účte. Takisto mamonom môžu byť poviazaní ľudia, ktorí sú chudobní, môžu byť ľudia, ktorí majú nadbytok poviazaný mamonom, ale keď niekto je slobodný vo svojom srdci, má slobodu vo svojom srdci a naučí sa dávať, príjmeš túto mentalitu, že ty žiješ tento pretekajúci život, prídeš na jednu fantastickú vec, že Boh je s tebou a vie ťa stále požehnať viac. Amen. A povedz, Boh je so mnou a vie ma vždycky požehnať viac. Amen. Je to úplne iná mentalita. Je to niečo úplne iné a keď niekto sa stále sústreďuje len na potrebu, ktorú má vo svojom živote, keď ty sa sústreďuješ iba na potrebu, ktorú máš vo svojom živote, chcem ti povedať, že veľmi limituješ Boha. Keď sa sústreďuješ iba na potreby, ktoré sú v tvojom živote, veľmi limituješ Boha, pretože Boh nie je obmedzený len na veci, ktoré sa týkajú našich potrieb. On nie je obmedzený len na to, aby konal len veci, ktoré sa priamo dotýkajú tvojej potreby, ktorú máš v živote. Boh vie urobiť o mnoho viacej. Máš list Efeským, 3. kapitola, kde je to napísané v Pavlovej modlitbe, že Boh môže urobiť o mnoho viacej, než prosíme alebo rozumieme podľa moci, ktorá pôsobí v nás. Boh môže urobiť o mnoho viac. Amen.
Boh môže urobiť o mnoho viac. Takže ak my máme iba túto mentalitu potrieb, že veríme, že Boh naplní každú našu potrebu, tak chcem ti povedať, že vďaka Bohu je to lepšie, ako keď niekto ani nemá nádej vo svojom živote, ale vo veľkej miere sme postavili Bohu hranice, pretože ho limitujeme v tom, čo môže urobiť v našom živote. A povieš, ale ja Bohu nebránim, aby urobil viacej, je to pravda, ale ani s ním nespolupracuješ, aby urobil viac. A Biblia hovorí, že my sme Božími spolupracovníkmi. Ty a ja, my sme Božími spolupracovníkmi. Amen. Povedz svojmu susedovi, ty si Boží spolupracovník. Amen. My spolupracujeme s Bohom. A práve preto je to taká dôležitá vec, aby každý kresťan toto pochopil a aby aj teraz v úvode roka, aby čo najviac sa tieto veci dostali do tvojho vnútra, že prestaň rozmýšľať v tejto dimenzii potrieb, začni rozmýšľať v dimenzii toho, že ty sa staneš človekom, ktorý naplňa potreby. A ináč toto je súčasť Abrahámovho požehnania, pretože prečítajte si, Abraham mal najväčšiu potrebu v tom, aby bola prelomená neplodnosť v jeho rodine a on ešte nemal žiadne dieťa. Boh s ním iba jednal v tejto oblasti, ale nemal žiadne dieťa a Boh ho poslal, aby sa modlil za Abimelecha a za jeho ženy, pretože bola na nich kliatba kvôli tomu, že zobrali Abrahámovú manželku, zobrali Sáru a Abraham sa za neho modlil, za jeho manželky a oni začali rodiť, pretože bola na nich táto kliatba a Boh povedal, že zavolaj si tohto muža, pretože on je prorok a bude sa za teba modliť a tvoje ženy začnú rodiť a on ešte nemal naplnenú potrebu, ale Boh ho použil, aby naplnil potrebu iných ľudí. A Boh ho požehnal a vyslobodil ho z tej veci, v ktorej sa nachádzal, pretože to je presne tá mentalita, že treba sa naučiť za to, že Boh ťa použije pre požehnanie iných ľudí, preto aby si sa posunul ďalej, pretože v našom živote vždycky budú potreby. Vždycky. My sa zaoberáme nárastom, nárast vytvára potreby. Pozrite, vďaka Bohu, Boh nás požehnal touto budovou, máme parkovisko, ale už teraz, keď som dneska prišiel na parkovisko, Roberto mi hovorí, že pastor, potrebujeme väčšie parkovisko. Tak čo sa ideme modliť? Nech Boh odobere ľudí zo zboru, aby nám stačilo parkovisko, alebo za čo sa ideme modliť? Je to proste presne o tom, že je to prirodzené, že keď chce niekto nárast v živote, chce sa hýbať dopredu, je prirodzené, že ten nárast vytvorí potreby. Je to úplne prirodzené. Keď dvaja ľudia sa zoberú, žijú napríklad v jednoizbovom byte, je to úplne super, ale potom sa rozhodnú, že chcú vstúpiť do požehnania, chcú mať deti. A automaticky to vytvorí potrebu, pretože už z jednoizbového bytu potrebujú sa dostať do dvojizbového alebo do trojizbového a tak ďalej. A to, že my ideme v požehnaní, tie potreby tu budú vždycky, ale prídeš na jednu vec, že keď ty naplňaš potreby iných ľudí a proste dovolíš tomu, aby Boh ťa požehnal, aby si sa odosobnil od týchto vecí, vždycky dostaneš viacej, posunieš sa ďalej a dostaneš viacej, ako ty si dal. Vždycky sa otvoria pre tebou dvere a Boh ťa posunie a Boh ťa požehná, pretože to nikdy nie je o tom, že iba ľudia, ktorí majú naplnené všetky potreby, sa môžu pustiť do týchto vecí. A preto o tom hovorím, pretože to sa dotýka všetkého možného. To sa dotýka toho, či my vieme Bohu veriť za nárast v službe. Či vieme veriť o tom, že už 3. rok po sebe napríklad znásobí sa počet ľudí, ktorí s nami príjmu Ježiša počas tohto roka na ulici, keď budeme robiť street gospel tour alebo iné evangelizačné akcie, či opäť sa znásobí počet ľudí. Zatiaľ, každý rok po sebe, ten počet ľudí sa zdvojnásobil vďaka Pánovi. Máme 3 roky po sebe. Každý rok sme sa posunuli ďalej. Bolo to viacej, ako sme čakali. Nesústreďovali sme sa na to, ale bolo to viacej, ako sme čakali. Ale ak sa to má znovu zdvojnásobiť, tak poviem ti, že tento rok 12 000 ľudí s nami príjme Ježiša. A je to niečo, čo keď povieš, je to šokujúca vec, to si niekto nevie ani predstaviť. Ale aj 6 000, keby minulý rok na začiatku nám niekto povedal, nevedeli by sme si to predstaviť, čo to je, ale je treba boriť tú mentalitu nedostatku a treba boriť tú mentalitu iba toho naplnenia potrieb. Je treba z týchto vecí sa úplne oslobodiť, pretože my vierou vieme spolupracovať s Bohom na veciach, ktoré oko nevidelo,
ucho nepočulo, ktoré na srdce človeka nikdy nevstúpili. A toto prenášame aj do svojich životov, prenášame to do cirkvi, prenášame to do služby, prenášame to úplne do každej jednej oblasti nášho života a možno je to trošku výzva týmto sa zaoberať, možno je to trochu výzva ísť a preklenúť toto nastavenie, pretože niekto celý život mohol žiť v tomto nastavení. Teraz pred koncom roka, keď boli rôzne štatistiky, ja nezvyknem veľa čítať správy, ale v jednom denníku čítal som taký nadpis, ani sa mi nechcelo čítať článok, lebo nechcem sa zaoberať politikou, ale článok bol veľmi jednoduchý, hovorí, že Slováci si žijú lepšie, ako si myslia. Podľa štatistík proste toho, na akom mieste vo svete sa nachádza Slovensko, čo si ľudia vedia dovoliť do svojho príjmu a tak ďalej, prídeš na to, že si súčasťou privilegovanej skupiny. Vďaka Pánovi. A my sme jej súčasťou v každom prípade. Pretože na nás prišlo Abrahamové požehnanie v Kristovi. Ale vidíte, že tá mentalita, aj kvôli politikom, tá mentalita je, že každý hovorí, že taká zlá, chudobná krajina a tak ďalej. Chod sa pozrieť do Afriky. Vytriezveš. Chod sa pozrieť do Kazachstanu mimo hlavné mesto. Alebo na rôzne iné miesta. Chod sa pozrieť za Košice 30 kilometrov do cigánskej osady. A budeš rozmýšľať o tom, či žiješ skutočne v chudobnej krajine. Pretože to sú iba mýty. To sú iba mýty a toto zneužíva politický systém, toto zneužívajú úplne všetci. Toto zneužívajú úplne všetci a preto je treba odstrihnúť sa od médií, treba sa odstrihnúť od týchto vecí, kde je kopec nezmyslov, kopec týchto vecí. A teraz ste videli, že Spojené štáty zajali venezuelského prezidenta. Všetci hovoria, že to je porušenie medzinárodného práva. A poviem vám, to nie je porušenie medzinárodného práva, pretože za nadnárodné inštitúcie ako OSN sa skrýva štátny terorizmus. Tam sú najväčšie cesty, ako funguje drogový obchod po celom svete a tak ďalej. A keď medzinárodné inštitúcie toto odmietli urobiť, oni musia chrániť svoju krajinu. A vidíte, že zase uvidíte, dobre sa dívaj, čítaj noviny, kto všetko bude proti tomu hovoriť. A sú to nezmysly. Sú to nezmysly. Sú to nezmysly. Kto všetko bude hovoriť proti týmto veciam a je taký spôsob rozmýšľania, ktorý síce není moc populárny a je to trošku extrémne, ale musím ti povedať, že musíš sa nad tým zamyslieť, že či není dobré urobiť presný opak, ako to, čo si prečítaš v médiách, ako to, čo sa hovorí vo svete, aká je tá línia, ktorou ide svet, ktorou idú politici, či pravda nie je presne na opačnej strane. Proste to je jednoduchá vec, ktorú si musíš položiť takú otázku, že ako funguje vlastne svet. Aké je to nastavenie, ako veci idú, ako sa dá žiť, pretože ináč, ak tieto veci, ak nedovolíš tomu, aby si sa odpútal od týchto vecí, nedovolíš tomu, aby si sa dostal z tohto nastavenia, stále niekto iný ti bude hovoriť, ako máš rozmýšľať. Stále niekto iný ti bude hovoriť o tom, čomu máš veriť. Aký obraz máš mať o sebe, aký obraz máš mať o svete. Pozrite, pred Vianocami hovorili, že zase obrovská chrípková epidémia sem ide a nehovorím, že nebola, neviem, ale v cirkvi som nevidel žiaden pokles, nevidel som, že by polovica cirkvi teraz ochorela. Pretože my veríme v moc Ježišovej krvi, verili sme cez COVID a nikto tu nezomrel a budeme veriť ďalej, keby sa udialo čokoľvek. A poviem vám, že ja už teraz idem najať právnikov, aby nám vytvorili takú právnu analýzu, aby keď by znovu sa udialo čokoľvek, aby zavreli cirkev, aby sme vedeli, že my cirkev nemusíme zavrieť. Pretože my sa ideme pripraviť, lebo tieto veci prídu, ale my sa na to pripravíme a pôjdeme ďalej. Amen. A pôjdeme ďalej. Amen. Pôjdeme ďalej a nedovolíme tomu, aby nás diabol v ničom obmedzil. A vďaka Bohu je dôležité, aby vo svojom srdci si ty spravil poriadok, aby si sa rozhodol, ako chceš žiť. Aj na začiatku roka je to o nás, proste to nie je ani tak o tom, že čo Boh všetko chce urobiť. My samozrejme hľadáme Božie vedenie, chceme sa napasovať do toho, čo Boh chce urobiť, ale veľkú úlohu v tom zohrávaš ty. Ak ostaneme pasívni,
Chcem ti povedať, že Boh môže chcieť urobiť čokoľvek, ak ostaneš pasívny v akejkoľvek oblasti, zastaneš, tak obmedzíš Boha v tom, čo môže urobiť. Lebo to nie je len o tom, ja verím v modlitbu, aj teraz máme začiatok nového roka a od zajtra začínajú posty, niektorí už sa aj postia a chcem ti povedať, že ja nechcem len, aby sme mali týždeň postu a modlitby, ja chcem celý mesiac, aby sme sa postili, modlili, aby sme vytvorili iný životný režim, urob také rozhodnutia, pretože vieš, keď niekto máme, 5 dní postu, niekto sa 3 dní zaprie, niekto 4, niekto 5, a keď na 5. deň zješ 10 rezňov a 15 klobás, tak je otázka, že či to malo zmysel, že si sa postil. A povieš, celý týždeň som nevidel ani jeden film, teraz celý víkend budem pozerať chytro filmy, aby som dobehol všetko, čo som zameškal. A urobíš proste také kroky, ktoré všetko to, čo si zameškal, si chceš dobehnúť, tak musím ti povedať, že celé si to niekde minul. Pretože pôst nie je nejedenie a chcem ti povedať, že hlad na Boha nerobí žiaden dojem. Amen. Hlad na Boha nerobí žiaden dojem. Amen. Povedz susedovi, tvoj hlad na Boha nerobí žiaden dojem. Amen. Amen. Ale pôst má obrovskú výhodu, ale ten hlad má úplne iný cieľ. Má úplne iný zmysel. A síce má cieľ, aby sa oslabilo tvoje telo, aby sa posilnil tvoj duch, aby si lepšie vedel počuť Boha, aby sa k tebe ľahšie dostalo zjavenie z Božieho slova. A preto pôst je takou extrémnou vecou, ale v pôste sa ľudia vedia posilniť v Pánovi a je pravda, že pôst veľakrát aj prinesie prielomy, ale podstata pôstu nie je v nejedení. Nejedenie je súčasťou toho, ale musíš sa nastaviť na to, že ideš sa stretnúť s Bohom. A dobre, máme pôstny týždeň, ale ja ti poviem, že aj ďalší týždeň, napríklad daj si aspoň 1 deň pôstu alebo 2 dní pôstu. Aj ďalší týždeň, až do konca mesiaca. A ja rozmýšľam, či neurobíme, ešte uvidíme, ale tento týždeň budeme mať každý deň modlitby, ale možno ani modlitebné skupiny nebudeme robiť, ale celý mesiac budeme mať spoločné modlitby, možno 2-krát do týždňa. Preto, aby tí, ktorí chcú sa odstrihnúť od toho životného štýlu, urobiť určité zmeny, poviem ti, po mesiaci budeš úplne ináč nastavený. Keď každý týždeň prečítaš napríklad jednu kresťanskú knihu a každý deň si prečítaš, ja neviem, nejakú časť Biblie, už neviem, ako si nastavený, každý deň si prečítaš jeden list apoštola Pavla, povieš si, že tento mesiac si ani raz nepozriem správy, napríklad. Chcem sa ťa spýtať, myslíš si, že svet sa prestane točiť? Myslíš si, že ostaneš mimo? Ja ti poviem, že budeš viacej v dianí, ako by si si myslel. Budeš viacej v dianí, ako by si si myslel. Budeš viacej v dianí, ako by si si myslel. Lebo tie informácie sa k tebe dostanú, proste vypočuješ ľudí v obchode, o čom sa rozprávajú, proste dozvieš sa, čo sa udialo, alebo niekto príde, proste nejaký tvoj známy, kolega, alebo niekto príde, počul si, čo sa stalo, nie, nepočul som, nečítal, tak on ti povie a prídeš na to, že ostaneš v dianí. Neostaneš vôbec mimo. Neostaneš vôbec mimo. Neostaneš vôbec mimo, ostaneš v dianí, ale nebudeš tak tým zaťažený. Tvoje srdce nebude pritlačené k zemi, ďaká Bohu, ale tvoj duch sa priblíži k Bohu. Tvoj vnútorný človek sa priblíži k Pánovi. Teda urob také nastavenie a poviem ti, že začiatok roka v tomto je obrovsky dôležitý, pretože keď dobre naštartuješ, potom proste a zmenia sa určité životné nastavenia, životné návyky a presne preto je ten začiatok roka taký dôležitý, pretože my chceme sa dostať do životného rytmu, v ktorom vieme kráčať s Bohom, vieme chodiť s Bohom, vieme prekračovať tie limity, ktoré sme doteraz mali, vieme prekročiť tie limity, v ktorých sme sa nachádzali, tam sa chceme dostať. A práve toto nastavenie pre modlitbu a pôsti v tom pomôže. Na začiatku roka rozmýšľaj o tom, je to proste prvotina, my až tak veľa nezvykneme hovoriť o prvotine, ale na začiatku roka proste máš šancu urobiť proste určité kroky viery, aby si zobral iniciatívu, aby si predbehol nepriateľa.
Lebo a ja som veľakrát tak rozmýšľal, hej, že nechcelo sa mi veľmi postiť, nechcelo sa mi veľmi ísť do týchto vecí. Bol som tak konzumne naladený, by som povedal, mal som také roky, ale už sú za mnou, vďaka Pánovi, ale priznám sa, mal som také roky. Bol som tak konzumne naladený, že mal som nervy napríklad na pastora Jarda, že prečo dal ten spoločný pôst. Prečo neoslobodil naše svedomie a nepovedal, že nechám to na vás individuálne, ale bol natoľko múdry, že to na nás nenechal. Spravil rozhodnutia za nás a veľa nám s tým pomohol, vďaka Bohu. Musím povedať, že vďaka Pánovi, že Boh sa ho tak dotkol, dal mu takú múdrosť, pretože pomohol nám prekonať naše telo. Amen. Premohol nám prekonať naše limity a prekonať naše telo, ale bol som tak nastavený, že hovorím si, že všetko ide celkom dobre, proste som taký spokojný a ani sa nič také nedeje, prečo by som sa tak veľmi mal modliť. A to je úplne zlé nastavenie, pretože to je presne to nastavenie potrieb. Ale my môžeme predbehnúť diabla, prečo máš čakať na to, kým diabol zaútočí na teba, alebo na tvoju rodinu, alebo na tvoje zdravie, alebo na financie, alebo na cirkev, alebo na niekoho, prečo my nemôžeme začať jeho vytláčať z jeho územia. Prv, ako sa zorientuje v tom, že sme v roku 26. Prečo by to nemohlo byť presne naopak? A presne o tom to je, že my môžeme zobrať tú iniciatívu, ty môžeš zobrať tú iniciatívu a môžeš začať rozmýšľať o tom, akým smerom pôjde tento rok. Aké veci sa idú udiať, čo všetko sa ide udiať, čo všetko Boh pripravil, aby sa udialo. Čo všetko Boh pripravil, aby sa udialo. Jedna z najhorších vecí, ktorá je, že, ale to tak je proste vždycky. Teraz je tu nejaká vláda, ľudia na ňu nadávajú, keď sa vláda vymení, zase budú ľudia, novinári, proste všetci budú nadávať na tú vládu, ktorá príde. A môžem ti povedať jednu vec, že aj od toho sa odpútaj, od toho, kto vládne, pretože tvoje požehnanie nemá nič spoločné s tým, kto vládne. Jozef prosperoval vo väzení, prosperoval v Putifarovom dome, prosperoval všade, kdekoľvek bol, Boh bol s ním a dvíhal ho. Amen. A my sme ako Jozef. Povedz, ja som ako Jozef. Musíš sa od toho odpútať. Musíš sa odpútať od týchto vecí. My žijeme v prostredí, kde veľmi veľa ľudí je na to nastavených, že veľmi veľa je nastavených proste na to politické rozmýšľanie. Neviem, prečo to tu je, ale žijeme v prostredí, kde ľudia veľmi sú týmto limitovaní, veľmi sú na to sústredení. Myslia si, teraz je takáto vláda, Boh nás nemôže požehnať. A chcem ti povedať, že to nič nemá spoločné s touto vládou, či ťa Boh požehná, alebo nie. Táto vláda pre teba nič neurobí, a ani keď príde ďalšia vláda, pre teba nič neurobí. Toto zhoď zo seba túto mentalitu, nastav sa na to, že ty ideš dôverovať Bohu. Nastav sa na to, že ty ideš dôverovať Bohu. Povedia, dobre, a keby sa tak nekradlo, všetci by sme sa mali lepšie, tak dobre, bolo by možno menej jám na ceste. Ale to neznamená, že na tvoj účet začne chodiť viacej peňazí. Proste dobre, budeš mať menej jám na ceste. Možno, keď pôjdeš do štátnej nemocnice, tak bude krajšie vymaľovaná chodba. Nech sa stane. Ale tvoj životný pocit a tvoj život to nezmení. Proste prečo ťa má toto limitovať? Prečo ťa má toto limitovať? Prečo ťa má obmedziť to, kto vládne, má obmedziť to, či ťa Boh môže požehnať? Ja som minule hovoril s jedným človekom, máme celkom dobrý vzťah, máme nejakú spoluprácu a on robí jednu službu a nebudem vám hovoriť detaily, aby ste nevedeli, o čo sa jedná. On robí jednu službu a ja som mu povedal jednu vec, povedal som mu, že ty musíš preklenúť svoje politické predsudky. Pretože robí službu, kresťanskú službu, ktorá je spojená s lobbyingom, nebudem vám hovoriť viacej, a on veľmi nemá rád tých politikov, ktorí sú teraz. A ja mu hovorím, počúvaj ma, ale ty, ak toto je tvoja služba, aby si robil tento lobbying, ty ho budeš musieť robiť, aj keby tu bol Hitler. Ak to je tvoja služba, ty to musíš robiť, aj keby tu bol Hitler, pretože ak ťa Boh povolal, aby si robil tento lobbying, ktorý robíš,
tak nech tam bude kdokoľvek. Keby tam prišiel Mussolini, keby tam bol Stalin, ty to musíš robiť. Pretože to není o tom, či ti je sympatický alebo nesympatický. Proste z tohto sa osloboď. Toto hoď úplne za seba. Boh je s tebou vždy. Amen. Povedz, Hospodin je môj pastier. Nebudem mať nedostatku. Amen. Lenže niektorí ľudia z toho urobili, niektorí kresťania z toho spravili to, že neviem prečo, ale možno veľa čítajú noviny, ale čítajú tam Hospodin a premiér sú môj pastier. A vďaka Bohu tak to nie je. Hospodin je môj pastier a ja nebudem mať nedostatku. Amen. Povedz, Hospodin je môj pastier a ja nebudem mať nedostatku. Amen. A tieto svedectvá, ktoré ste aj počuli, preto sú také dôležité, preto sú tak obrovsky dôležité, priatelia, pretože vidíte, že aj v tomto prostredí, v ktorom žijeme, Boh vie požehnať ľudí. Amen. A čím viacej sa preto otvoríme, tým lepšie to bude fungovať. Čím viacej sa preto otvoríme, tým lepšie to bude fungovať. Čím viacej dovolíš, aby Svätý Duch a Božie slovo v tebe pracovalo, tým lepšie to bude fungovať. Tým lepšie to bude fungovať. Amen. Tým lepšie to bude fungovať. Čím lepšie toto pochopíš, že Boh je s tebou, Svätý Duch je v tebe, ty si chrám Svätého Ducha, tým lepšie to pre teba bude fungovať. Takže oddiel čas pre modlitbu, pre pôst, odstrihni sa od týchto vecí, čo najviac sa odstrihni od týchto vplyvov. Dostaň to vonku zo seba, dostaň to vonku zo svojho domu. A rozhodni sa, že budú v tvojom dome hrať iba chvály a uctievanie celý mesiac. Keď chceš, aby hral televízor, potrebuješ to, tak si tam zapni nejakú dobrú kázeň, ale nie hociakú zase. Ale zapni si tam nejakú dobrú kázeň, nech Božie slovo ti hrá vzadu, nech sa to dostáva do teba, nech sa to dostáva do tvojho srdca, modli sa v jazykoch, urob pravidelné modlitebné návyky, vypestuj, choď, modli sa každý deň, zavri sa raz, dvakrát za deň, koľko sa ti podarí, na pol hodinu, uctievaj Pána, rozmýšľaj o veciach, urob si denný zoznam, urob si denný rozvrh, ako ideš čítať Bibliu, aby sa dostalo k tebe slovo, aby sa dostalo do tvojho srdca, aby sa zmenilo toto nastavenie, v tebe a daj skutočne Božie kráľovstvo na prvé miesto. Daj Božie kráľovstvo na prvé miesto, rozhodni sa, že nedovolíš tomu, nedáš tomu priestor, aby niekto iný zobral iniciatívu a určil to, akým smerom pôjdeš. Ale dovoľ Bohu, aby stal sa tvoj pastier presne podľa 23. žalmu. Hospodin je môj pastier, nebude mať nedostatku. Vedie ma po zelených pažitiach, pasie ma po zelených pažitiach, vedie ma popri tichých vodách, občerstvuje moju dušu, vodí ma po cestách spravodlivosti pre svoje meno. Aj keby som išiel dolinou tvojej smrti, nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou. Tvoj prúd a tvoja palica ma potešujú. Pripravuješ predo mnou stôl pred mojimi protivníkmi. Olejom mažeš bohate moju hlavu, môj pohár preteká. Amen. A áno, len dobré ma budú sledovať po všetky dní môjho života a budem bývať v dome Hospodinovom na dlhé časy. Amen. To nastavenie zmeň vo svojom srdci. Skutočne dovoľ tomu, že ideš rozmýšľať o tom, kde ťa vedie Boh počas tohto roka. Nie, čo všetko potrebuješ, nie, ako chceš, aby veci vyzerali, ale kde ťa Boh vedie počas tohto roka, kde nás Boh vedie počas tohto roka. Koľko ľudí má uveriť v Ježiša, akí ľudia majú prísť do Božieho kráľovstva, čo všetko sa má udiať. A poviem ti, rozmýšľaj o tom. Modli sa v jazykoch, modli sa, aby Boh ti dal nápady. Modli sa, aby Boh ti dal nápady. Modli sa, aby vzrástlo pomazanie v tvojom živote. Modli sa, aby si lepšie prúdil v Svetom Duchu, aby si vedel, čo sa dá urobiť, ako sa dá vymaniť z toho života, ktorý máš momentálne, ako sa dá prelomiť tie obmedzenia, ktoré sú. A tento rok, ktorý momentálne máme, ja sledujem rôzne služby, veľmi veľa toho prorockého smerovania hovorí o tom, že Božia sláva prichádza späť do cirkvi.
Božia sláva prichádza späť do cirkvi. Božia sláva prichádza späť do cirkvi. Povedz, Božia sláva prichádza späť do cirkvi. Amen. A keď sa pýtaš, že čo to je Božia sláva, Biblia to veľmi jednoducho definuje. V starej zmluve Božia sláva sa zjavovala cez ten oblak, ktorý zostúpil, ktorý sa prejavoval v Mojžišovom stánku. Oblak, ktorý sa prejavoval v Šalamúnovom chráme. A boli tam všetky možné tie prejavy, ktoré to prinášalo, ale keď Božia sláva bola prítomná v Izraeli, bola so synmi Izraela, môžeš vidieť, že oni víťazili, získavali územie, prejavovalo sa medzi nimi požehnanie, slúžili Hospodinovi, pretože keď služba zvyšuje prítomnosť Božej slávy, pretože cieľom služby je, aby my sme prinášali Božiu slávu, aby sme ju roznášali so sebou. Ľudia sa obrácali k Bohu, činili pokánie z hriechov, lebo toto sú všetko prejavy Božej slávy, prejavy Božej prítomnosti a prejavy Božej slávy. A vidíme, že potom sláva, potom keď bol zborený chrám, Izrael sa dostal do zajatia, Božie slovo predsa hovorí, že väčšia bude sláva posledného domu ako toho prvého. A to sa začalo naplňať, keď prišiel Boží syn. Už sláva síce neprebývala v chráme ako takom, ale prišiel Boží syn a Božia sláva sa sústreďovala na neho. Pretože Ježíš je slávou Otcovou. Amen. Ježíš je Božou slávou. Amen. A keď Ježíš zomrel a vstal z mŕtvych, zostúpil Svätý Duch z neba na zem a Božia sláva sa začala prejavovať skrze Svätého Ducha, pretože on prišiel, aby oslávil Božieho syna Ježíša Krista. Svätý Duch prišiel, aby oslávil Božieho syna tu na zemi. A dneska presne toto sa deje, keď sa navracia Božia sláva, navracia sa Svätý Duch, navracia sa Božia prítomnosť späť do cirkvi a Boh začne budovať, začne prebiehať budovanie. Začne prebiehať nárast. Pretože nemôže byť sláva, ktorá nezačne ovplyvňovať ten vonkajší vplyv, nezačne sa prejavovať smerom von. Proste neexistuje sláva, ktorá by nemenila to okolie, ktorá by neovplyvňovala to prostredie, kde sa veci nachádzajú. A ak cirkev je chrámom Svätého Ducha, je dom Boží, je miestom Božej slávy, tak to znamená, že z cirkvi smerom von pôjde Božia sláva, a tá sláva sa tam dostane skrze teba a skrze mňa. Amen. Povedz, môj život je chrámom Svätého Ducha a Božia sláva sa skrze mňa dostane smerom von. Amen. A to znamená, vďaka Bohu, napríklad Božie slovo hovorí, preto pôst je dôležitý. 2. Paralipomenon 7, pozri, 7. kapitolu, 2. Paralipomenon 7. Božie slovo hovorí, že ak môj ľud, nad ktorým sa menuje moje meno, sa pokorí a bude sa mi modliť, ja vyslyším jeho modlitbu a uzdravím jeho zem. A poviem vám, že veľakrát sa to interpretovalo tak, že Boh uzdraví národ, uzdraví politický systém a tak ďalej, ale ja si to nemyslím, že toto sa stane, pretože vidím, že není veľká nádej na to, aby politický svet sa vylepšil. Politický svet už bude len horší a horší. Pretože my žijeme v prostredí, kde sa formuje ten antikristovský systém a politický systém už bude len horší a horší. Ale predsa, vďaka Pánovi, Božia sláva sa bude prejavovať v národoch. A pozrite, mňa to veľmi oslobodilo, prečítal som teraz jednu knihu, ktorá hovorí o Abrahamovom živote. A čo je úplne vzrušujúce je, že Abraham prosperoval na najbezbožnejšom mieste na svete. Žil v blízkosti Sodomy a Gomory, žil na mieste, kde boli králi, ktorí boli úplne bezbožní, ktorí obetovali deti, kde boli najväčšie sexuálne nemorálnosti, aké si vieme predstaviť. Svet, ktorý politicky chránil bezbožnosť, zákonmi chránil bezbožnosť, lebo hriechy sú prítomné všade, kde ľudia nemilujú Boha, ale oni mali ešte aj zákony, ktoré chránili bezbožnosť. A predsa, pozrite, Abraham tam bol a Boh bol s ním a Boh ho žehnal. Boh bol s ním a Boh ho žehnal. Takže on sa dostal úplne nad tento systém, ten systém jeho nejako nevedel obmedziť. Jeho systém neobmedzoval. A Abrahamové požehnanie presne je o tomto, že vďaka Bohu Abrahamové požehnanie nás vie požehnať
v akomkoľvek systéme, kdekoľvek sme. Pozrite, čítali ste svedectvá možno, ako čínsky kresťania v podzemnej cirkvi, ako Boh ich žehnal. V úplne bezbožnom systéme. V úplne bezbožnom systéme. V úplne bezbožnom systéme. A je to smutné, my nežijeme v Spojených štátoch, tu kresťania nemôžu vládnuť, pretože oni to nevedia. Pravdu povediac, niekto vládnuť musí, ale tu nevie nikto vládnuť. Ale vieme, že v nebesiach prebýva spravodlivosť, ďaká Bohu, a príde kráľovstvo Božie a príde taký vládca, ktorý bude vedieť vládnuť na zemi, ale musíme sa s tým zmieriť, vďaka Bohu, že tu ľudia nevedia vládnuť. Je jedno, či sú kresťania, nie sú kresťania, proste keď to raz nevieme, nemáme tú kultúru, nemáme históriu, ktorá by to priniesla, ťažko sa to tu ľudia naučia, ale chcem vám povedať, že netreba byť skeptický, pretože Abrahamové požehnanie je s tebou. Amen. Povedz, Abrahamové požehnanie je so mnou. Boh pracuje vo mne. Hýbe sa skrze mňa. Koná svoje dielo. Amen. A toto je vzrušujúce. Toto je vzrušujúce. Pozrite, kresťania prosperujú v Afrike. Majú ďaleko horší ekonomický systém, sociálny systém, majú ďaleko horší politický systém a Boh je s nimi. Boh je s nimi. Proste my sa od tohto musíme odpútať, musíme poraziť túto mentalitu, že ako veľmi je to s týmto spojené, že či sa nám bude dariť, alebo nie. Či s tebou bude Boh, alebo nie. Amen. Úplne sa od tohto musíme odpútať. Úplne sa od tohto musíme odpútať. A vďaka Bohu máme tento prístup k Bohu, máme prístup do jeho prítomnosti, takže nastav sa na Božiu slávu. Rozmýšľaj o tom, že prichádza Božia sláva. Máme rôzne prejavy, ktoré v Novej zmluve nájdeš, že cez čo všetko sa prejavuje Božia sláva. Pozri 2. Petrov list, vďaka Pánovi, pozrime 2. Petrov list, 1. kapitola. Tu je napísané, že proroci prorokovali o utrpení Kristovom a o sláve nasledujúcej za tým. O sláve, ktorá prichádza za tým. Teda oni hovorili o tom, že príde Mesiáš a zaplatí tú cenu, ale hovorili o tom, že keď Ježiš zomrie a vstane z mŕtvych, Božia sláva príde na túto zem. O sláve, ktorá nasleduje za tým. 1. Petrov list. A my žijeme v období, ktoré je za krížom. My žijeme v období, kedy Božia sláva sa má prejavovať v tomto svete. Amen. My žijeme v tomto období, kedy Božia sláva sa má prejavovať v tomto svete. 1. kapitola, 1. Petrov, 1. kapitola, 11. verš. Spýtujúc, na ktorý a aký čas to oznamoval duch Kristov, ktorý bol v nich, ktorý svedčil vopred o utrpeniach Kristových a o slávach za tým. Proroci nehovorili len o tom, že Mesiáš príde a bude trpieť, hovorili o požehnaní a o sláve, ktorú prinesie. My žijeme v období za krížom. Amen. Povedz, ja žijem v období za krížom. Žijem v období slávy. Amen. A kríž je obrovsky dôležitou vecou. Každý kresťan sa musí naučiť, ako ukrižovať seba samého, ako ukrižovať starého človeka v rôznych oblastiach. V oblasti neodpustenia napríklad. Je treba ukrižovať seba samého. Je treba ukrižovať seba samého. Napríklad jedna z kľúčových vecí je, čo Biblia hovorí, že kto nemá v nenávisti svojho otca, svoju matku, ešte aj svoje deti a tak ďalej, nie je ma hodný, a to sú veľmi ťažké výroky, veľmi silné, keď ich nevieš správne vyložiť, pretože Božie slovo tam hovorí o nosení Kristovho kríža a je pravda, že my milujeme všetkých týchto ľudí, milujeme svojich blízkych, milujeme svoje deti, milujeme všetkých, ale je pravda, že oni nemôžu rozhodovať o tom, či ja budem žiť ako kresťan alebo nie. Moje povolanie, ktoré mi Boh dal, nemôžu obmedziť moji príbuzní. Proste ja ich musím spraviť súčasťou toho povolania. A keď niekto nechce byť súčasťou toho povolania, tak proste musím aj tak poslúchať Boha, pretože je lepšie počúvať Boha ako ľudí. A Ježiš toto hovoril, že ja som priniesol rozdelenie
priniesol som meč a priniesol som rozdelenie na túto zem. A hovorí o rozdelení, ktoré môže vzniknúť v rodine, kvôli tomu, že niekto sa rozhodne nasledovať Pána Ježiša. Áno, je to pravda. Je to pravda. Je to pravda. A rodiny sa môžu rozdeliť kvôli tomu, že sú ľudia, ktorí napríklad neveria v požehnanie, neveria v nárast a myslia si, že kresťanstvo má vyzerať ináč. To môže priniesť rozdelenie do rodín. Je to pravda. A vďaka Pánovi my toto veľmi veľa nevidíme, ale v 90. rokoch, keď niekto sa stal kresťanom, mnohých ľudí príbuzní zavrhli. Mnohých ľudí príbuzní zavrhli, nechceli mať s nimi nič spoločné. A čudovali by ste sa, koľko je toho doteraz. Minule som mal jednu pastoráciu, jedna sestra z jedného mesta, kde sme založili skupinu, ona hovorí, že jej rodina ju zavrhla, pretože odmietla chodiť do kostola. Rodina ju zavrhla. A chcem sa ťa spýtať, že myslíš si, že je lepšie ostať súčasťou toho systému, ktorý je zlý, kvôli tomu, aby príbuzní boli spokojní? To si každý musí v sebe zodpovedať. A toto je nosenie Kristovho kríža, je to pravda. Ale to neznamená, že tých ľudí začneš nenávidieť. Proste máš ich rád, modlíš sa za nich, chceš ich získať pre Ježiša, ale sú otázky, ktoré si musíš vo svojom srdci usporiadať, že ako je to proste vo vzťahu, čo sú priority, o čo ide. Preto je lepšie napríklad, keď rodina funguje tak, že je založená na Božom slove, má kresťanské princípy. Je to pravda, že je lepšie, keď rodina je založená na kresťanských princípoch, keď celá rodina slúži Bohu, je to jednoduchšie. Pretože predstavte si, že aké sú rôzne veci. Predstavte si, že môže byť bezbožný muž alebo bezbožná žena, ktorí napríklad chcú, aby v manželstve sa praktikoval grupensex. Sú ľudia, toto je dneska bežné, ľudia v tomto žijú. A on má kresťanského manželského partnera. A on si musí vybrať a povie, že no ale ak ty nechceš toto robiť s nami, tak ja už ťa nemilujem. Pretože pod povrchom je veľmi veľa špiny. Je tam hnus a je tam špína. Je to pravda. My nehovoríme o Mongolsku. Nerozprávame o živote v Kalifornii, v Hollywoode. Hovoríme o hnusných hriechoch, v ktorých ľudia žijú tu na Slovensku. V dedinách, v mestách, tu na. Teraz, čo má urobiť ten človek? Povie, no ale on ma už nebude milovať. Čo mám urobiť? Čo si myslíš, že má urobiť? Čo by si mu ty poradil? Presne tak. Čo mu povieš, že tak, keď ťa volajú, choď a učiň potom pokánie. Choď do čerta s takými myšlienkami. Čiň pokánie. Staň sa kresťanom. Ešte si sa neobrátil, ak toto chceš niekomu poradiť. Je veľa vecí, ktoré ľudia musia vyriešiť, ktoré my musíme v sebe vyriešiť, keď chceme nasledovať Pána. Amen. Ale my chceme ísť touto cestou Božej slávy. A preto vám to hovorím, že áno, ono to spôsobí proste v určitej miere tieto veci spôsobia rozdelenie. V určitej miere tieto veci spôsobia rozdelenie. Nie každý s tým bude súhlasiť. A teraz otázka je, myslíš si, že keď máš žiť ako kresťan, že každý s tým musí súhlasiť? Však Pán Ježiš povedal, že bedá vám, keď budú o vás všetci dobre hovoriť, to isté robili falošným prorokom. Teda nastavme sa na to, odovzdaj sa Pánovi a ver, že Boh ťa požehná tento rok. Amen. Povedz, ja odovzdávam svoj život, aby som chodil s Bohom a aby ma požehnal. My žijeme v tomto období slávy. Žijeme v tomto období slávy. Pozrite Deuteronomium. Ja som si zobral teraz na začiatku roka Deuteronomium, pretože Deuteronomium to bola druhá kniha zákona. Mojžiš zopakoval všetko to, čo bolo v 2., v 3., 4. Mojžišovej knihe. Urobil taký súhrn a hovoril o tých podmienkach, ako sa dá zaujať zem. Ako vedia získať zem, ako do nej vedia vstúpiť. A preto mám rád Deuteronomium, lebo tam to máš všetko stlačené. Máš to tam zrýchlené a stlačené. A hovorí tu veľmi silné veci. Už to bude. 7. kapitola od 12. verša.
A stane sa za to, že budete počúvať tieto súdy a budete ich ostrihať a činiť, že Hospodin tvoj Boh bude ostrihať tebe zmluvu a milosť, čo prisahal tvojim otcom. Povedz amen. Halelujá. A bude ťa milovať a požehná ťa a rozmnoží ťa a požehná plod tvojho života a plod tvojej zeme, tvoje obilie a tvoju vínu šťavu, tvoj olej, plod tvojich hoviat, matky tvojho drobného stáda na zemi, ktorú prisahal tvojim otcom, že ti ju dá. Vidíš, Boh požehná a rozmnoží plod tvojej zeme, obilie tvoje obilie a vínu šťavu. A keď sme spomínali druhú paralipomenon, že Boh uzdraví tvoju zem, ja tomu verím, že spôsobuje to, že zem začne vydávať úrodu pre teba. Amen. Zem začne vydávať úrodu pre teba. Povedz, zem bude vydávať úrodu pre mňa. Amen. To znamená, že z najlepších vecí, ktoré sú vo svete, vedia sa dostať k tebe, vedia sa dostať k nám. Z najlepších vecí, ktoré sú vo svete. Požehnanie toto robí, že pozdvihuje ľudí, ale je to pravda, že požehnanie spôsobuje aj nenávisť. Pozri, Izák napríklad stretol sa s Filištínmi a hovorí, že prečo ma nenávidíte? Oni hovorili, prišli sme, aby sme s tebou urobili zmluvu, lebo vidíme, že Boh je s tebou. A on sa pýta, že prečo ste so mnou prišli uzatvoriť zmluvu, keď ma nenávidíte? A oni hovorili, že no my s tebou, lebo my chceme mať s tebou pokoj, lebo vidíme, že Boh je s tebou vo všetkom to, čo robíš. Ale oni ho nenávideli. Oni s ním chceli mať zmluvu, pretože sa ho báli. A my musíme prísť na jednu vec, musíš prísť na jednu vec, že áno, keď je s tebou požehnanie a chceš kráčať v požehnaní, chceš kráčať v Bohu, proste sú ľudia, ktorí to nebudú mať radi. Sú ľudia, ktorí to nebudú mať radi. Niekde som to čítal, že aká je slovenská mentalita a hovoria, že Slováci sú dobroprajní pre všetkých, ktorí sú chudobnejší ako oni. Ale veľmi nemilosrdní ku každému, kto ich preskočí. Lebo úspech sa neodpúšťa. Je to pravda. Proste to je slovenská mentalita. To Slováci takto rozmýšľajú. Nehovorím, že my takto rozmýšľame, lebo ja už sa identifikujem s nebeským kráľovstvom. Ale toto je naša DNA, s ktorou sme sa narodili, ale vďaka Bohu aj lekári hovoria, že DNA iba do 20% vie ovplyvniť veci, ktoré sú aj iné faktory, vďaka Bohu. Sú tu naše slová, sú tu naše rozhodnutia a tak ďalej. A aj DNA sa dá prekonať. Amen. Ďaká Bohu. Amen. Povedz, ďaká Bohu, ja viem víťaziť aj nad svojou DNA. Amen. Pretože dá sa vyskočiť z osudu našich predkov. Pozrite, Abrahamové požehnanie presne toto robí. O Abrahamovi, nikdy som si to neuvedomil, ale v Deuteronomiu to je zapísané. Deuteronomium hovorí, že Térach, Abrahamov otec, bol modlár, uctieval modly. Ale Abraham z toho vyskočil. Dokonca židovská tradícia hovorí, že on nielen uctieval modly, ale hovoria, že Térach dokonca mal biznis. On bol výrobca modiel. A pozri, Abraham sa z toho vyslobodil a začal slúžiť Bohu. On prekonal svoju DNA. On vyskočil z osudu svojich predkov a začal nasledovať Pána a Boh bol s ním a žehnal ho. Amen. Boh je so mnou a ja chodím s ním a on ma žehná. Amen. Ďaká Bohu. Takže ideme ďalej, čítame v 7. kapitole. Hovorí, bude ťa milovať a požehná ťa, rozmnoží ťa, požehná plod tvojho života, plod tvojej zeme, tvoje obilie, tvoju vínu šťavu, tvoj olej, plod tvojich hoviat, matky tvojho drobného stáda na zemi, ktorú prisahal Hospodin tvojim otcom, že ti ju dá. Budeš požehnaný nad všetky národy a nebude u teba neplodného ani neplodnej, ani medzi tvojim dobytkom. Hospodin odstráni od teba každú nemoc a všetky zlé neduhy egyptské, ktoré znáš, nevloží ich na teba, ale ich dá na všetkých tých, ktorí ťa nenávidia. A stráviš všetky národy, ktoré ti dá Hospodin tvoj Boh a nezľutuje sa tvoje oko nad nimi a nebudeš slúžiť ich Bohom, lebo by ti boli osídlom. Amen.
vidíš, že aké sú tu požehnania pre tých, ktorí slúžia Pánovi. Teda je treba sa rozhodnúť a treba získať to pochopenie toho roku, ktorý je pred nami. Treba pochopiť, čo všetko Boh chce urobiť. Treba urobiť rozhodnutia, že chceš sa posúvať v živote ďalej. My sme robili poslednú bohoslúžbu, keď sme mali v tomto roku. Niektorí ste tu neboli, ale keď sme mali poslednú bohoslúžbu minulú nedeľu, mali sme večeru Pánov a mali sme takú výzvu, že kto chce zanechať starý rok a veci starého roka v starom roku, pretože je čas hýbať sa ďalej. A aj teraz sme na začiatku roka, je čas, aby sme sa posunuli ďalej, ty, aby si sa posunul ďalej, tvoj život, aby sa hýbal dopredu. Aby služba sa hýbala dopredu. A za všetky tieto veci treba sa modliť, treba byť v Božej prítomnosti, treba ich absorbovať, treba sa modliť v jazykoch. Aby si pochopil, aby bol duch zjavenia v tvojom srdci. Zober Pavlové modlitby z listu Efeským z 1. kapitoly, z 3. kapitoly, modli sa, aby na teba prišiel duch múdrosti a zjavenia, aby sa rozšírila tvoja myseľ, aby sa tvoje srdce rozšírilo, aby si sa dostal do silnejšieho zjavenia, čo Boh vie vykonať v tvojom živote. Ako nás Boh vie použiť, čo všetko vieme urobiť, vďaka Bohu, pre Pána a pre Božie kráľovstvo, ako sa ľudia idú obrátiť. A poviem ti, že sú rôzne výzvy, ktoré môžeš urobiť práve preto, že je začiatok roka, môžeš dať proste, že chceš dať prvotinu Pánovi. Napríklad na konci mesiaca spravíme, určite ešte nemám dátum, ale určite spravíme zhromaždenie pre hľadajúcich. Môžeš proste s Bohom začať vyjednávať, že ty chceš už na začiatku roka v prvom mesiaci niekoho získať pre Ježiša. Chceš získať učeníka pre Ježiša. Aby sme prelomili všetky možné tie obmedzenia, ktoré sme mali v živote, pretože to je veľká vec pre väčšinu kresťanov, toto je veľmi veľká výzva, aby si niekoho získal pre Ježiša, aby sa niekto stal učeníkom. Ale prečo by sme to nemohli prelomiť teraz v začiatku roka? Prečo by sme to nemohli prelomiť? Aby sme sa pripravili na to, že ideme ďalej. Ideme urobiť väčšie veci, ako boli tie, ktoré sme urobili v minulý rok a vďaka Bohu minulý rok bol veľmi dobrý, bol veľmi silný, ale môžeme urobiť viac. Amen. Povedz, ja viem urobiť viac. Som pripravený urobiť viac. Amen. Teda nastav na to svoje srdce, rozmýšľaj o tom, urob rôzne zmluvy s Bohom počas tohto roka. Rôzne zmluvy s Bohom je treba spraviť počas tohto roka, počas tohto obdobia, ktoré bude pred tebou. Lebo pozrite, čo je zaujímavé na Božom slove je, že Boh hovorí o veciach, ktoré prichádzajú. Biblia je plná vecí, o ktoré prichádzajú. Preto, aby my sme vierou spolupracovali s Bohom. Aj túto časť, ktorú sme prečítali z Deuteronomia zo 7. kapitoly, tam hovorí, že stane sa, že preto, že slúžiš Hospodinovi a hovorí, čo všetko sa udeje, čo všetko príde, čo všetko sa stane. A keď vierou spolupracujeme s Bohom, tieto veci prichádzajú. Oni sa naplnia. Amen. Teda my vieme otvoriť tento rok úplne slávnym spôsobom, vieme sa dostať do slávy, vieme sa dostať do týchto vecí. Spolu s pôstom je spojené to, Biblia hovorí, že zasľúbenie vyliatia Svätého Ducha. A poviem vám, že áno, presne o to je treba sa modliť, aby dary Svätého Ducha, aby sa začali prejavovať v cirkvi o mnoho hojnejšie, ako to bolo doteraz. My veríme v divy, zázraky, znamenia, že sa navracajú do cirkvi a bude ich o mnoho viac. Bude ich o mnoho viac. Bude ich o mnoho viac. Vďaka Bohu. Vieme urobiť rôzne veci, vieme skutočne spraviť rôzne veci pre Pána a pre Božie kráľovstvo. Čakajte, kde je Ronald? Jedno video vám zapnem a skončíme. Zapnem vám jedno krátke video, aby ste uvideli, čo urobil jeden brat pred koncom roka. Na misii sme to prezdieľavali. Išiel do boxeristického klubu a spravil tam evangelizáciu. Vďaka Pánovi. Pretože my musíme prísť na to, že Boh je s nami a poviem vám, že minulé roky boli presne rokmi prípravy. A my sme sa presvedčili o tom, že Boh je s nami v tom, čo robíme. Preto musíme byť smelší. Amen. Musíme byť smelší.
pijeme Svätého Ducha, aby sme boli smelší, aby sme urobili väčšie veci. Ron, vieme zapnúť to Adyho video? OK. Halelúja. Týždeň pred Vianocami sa to udialo. Išiel v Bratislave, zajednal najznámejší boxeristický klub. Spravil tam taký benefičný tréning. Súčasťou toho bolo kázanie evanjelia. OK. Zažil radosť, zažil smutok, zažil rany. A napriek tomu, že si zažil takéto chvíle vo svojom živote, si dnes prišiel sem, lebo si chcel podporiť dobrú vec. Teraz si predstav, keby není Boh, keby není nič po smrti, zomreme a je tma. Tak či naše skutky majú nejakú hodnotu? Či majú večnú hodnotu? Na čo to robiť, keď jedného dňa toto divadlo skončí a nebude nič potom? Ale Biblia hovorí v knihe kazateľa, že Boh vložil večnosť do našich srdc. To znamená, že niekde v hĺbke duše vieme, že to, čo zasejeme, budeme žať. Ale otázka je, či skutočne naše dobré skutky sú dostatočné na to, aby sme my žili večne. Alebo to život Božieho Syna, ktorý zaplatil svojim životom za mňa a za teba. On bol odmietnutý, aby ty si mohol byť prijatý Bohom. On prichádza, aby vošiel do tvojho srdca a uzdravil každú ranu, ktorá je tam. Aby ťa uzdravil duševne, mentálne, aby ťa uzdravil fyzicky. V tomto je moc Božieho slova. Biblia hovorí, že kto v srdci verí, že Ježiš Kristus stál 3. dňa z mŕtvych a vyzná to svojimi ústami, tak je spasený. Boh chce, aby si nedával druhých ľudí dole, ale aby si ich dával hore. Aby tvoj život išiel hore. Aby tvoj život bol svedectvom o tom, že Boh je živý a mocne koná v tvojom srdci. Každý z nás si nesie vo svojom srdci. Niečo vám poviem. To nestálo ani euro. On išiel za majiteľom najznámejšieho klubu, povedal, správme jeden tréning, za ktorý ľudia ešte zaplatia a výťažok dáme nejakému fondu pre postihnuté deti. Ale jemu sa otvorili dvere, aby tam mohol kázať evanjelium. Všetci tí ľudia sa s ním modlili modlitbu spasenia. Majiteľ ho kontaktoval a povedal mu, že chce s ním ísť na kávu, pretože ho to veľmi zaujalo. Všetko, čo počul. Proste je to len o tom. Musíš byť smelý. Nesmieš sa báť, musíš byť smelý, pretože ak je Boh s nami, tak sa to musí ukázať. Amen. Takže máme pred sebou veľmi dobrý rok. Je to veľmi vzrušujúce. Ja vám poviem, že úplne, preto hovorím aj o pôste, aj o týchto veciach, že my sa musíme dostať z toho nastavenia, ktoré sme mali. Keď chceš počuť Boha, keď si zoberieš Eliášov príbeh, keď utekal pred Jezábel, Boh ho poslal 40 dní, musel cestovať a išiel na vrch Horeb. Išiel tam, kde Boh uzatvoril zmluvu so synmi Izraela. A poviem vám, Boh ho musel dostať odtiaľ, kde žil, pretože on by nepočul Boha v Kanáne. Pretože v Kanáne mal hlavu plnú Jezábel a tých protivenstiev a útokov, ktoré boli proti nemu. Musel ho odstrihnúť z toho života, v ktorom bol, aby mohol počuť, čo Boh mu hovorí. Preto je dobré, aby si odstrihol svoj život tento mesiac, aby si ho dal pre Pána, aby si sa rozhodol, že chceš sa modliť, chceš čítať Božie slovo
nemusíš to robiť veľmi fanaticky, tu nejde o to teraz vytvoriť nejaké násilie, ide o to zmeniť to nastavenie a začať nový rok úplne iným spôsobom. Aby si sa priblížil k Bohu, aby si to pochopil, aké veľké veci Boh pre teba môže urobiť. Modli sa, aby Boh ti dal nápady, aby si prišiel na to, ako sa posunúť ďalej. Posledný verš prečítam, je už veľa hodín, ale prečítam posledný verš, lebo neviem, kedy najbližšie v nedeľu tu budem kázať, preto som kázal dlhšie. Ale pozri, 8.18, Deuteronomium 8.18, toto je veľmi dôležitý verš. A ja som si včera spravil exegézu tohto verša, výklady tohto verša, aj v gréčtine, aj v hebrejčine, podľa Septuaginty a tak ďalej. A je to presne tak, ako my to vykladáme. Božie slovo hovorí, že je také pomazanie, ktoré buduje majetok a získava finančné zdroje. Ale budeš pamätať na Hospodina svojho Boha, lebo on je ten, ktorý ti dáva silu, aby si nadobudol bohatstva, aby postavil svoju zmluvu, ktorú prisahal tvojim otcom, ako je tomu dnes. Amen. Boh je také pomazanie, ktoré Boh chce uvoľniť do cirkvi, ktoré sa musí dostať medzi Boží ľud, pretože ja som vám vravel o tom nastavení, ktoré Boh dal do môjho srdca a sú veci, ktoré ešte ani nemôžeme hovoriť teraz, proste na čo všetko ja som nastavený, aké veci proste budeme robiť pre Pána, čo všetko budeme robiť pre Boha, ale niečo ti poviem, že pozri, Božie slovo hovorí, že je také pomazanie, ktoré vie získavať, prenášať zdroje z tohto sveta do Božieho kráľovstva. Vďaka Bohu. A ja som veľakrát rozmýšľal o tom, či to tak je, ale teraz máme výhodu, sú tie chatboty. Ja zobral som si Groka, poprosil som ho, respektíve prikázal som mu, ja ho nebudem prosiť. Prikázal som mu, nech mi spraví exegézu aj hebrejského, aj gréckeho prekladu týchto veršov. A je to presne tak. Hovorí tam o sile, o schopnosti, o pomazaní, o duchovnej sile na budovanie bohatstva. Teda v Svetom duchu je o mnoho viacej, ako my sme doteraz zažili, ako sme doteraz videli, vďaka Pánovi. A za tým sa načahujeme a ideme to zobrať. Amen. V Svetom duchu je o mnoho viac. Zdvihni jednu ruku a povedz vďaka Pánovi. Ja ti ďakujem, Pane, že vo mne pracuje tvoj Svätý duch. Som chrámom Svätého ducha. A moje telo bolo vykúpené Ježišovou krvou, je očistené a posvätené, patrí Pánovi a ja ti ďakujem, že vo mne žije Svätý duch. A to je viac ako povzbudenie. Je to viac ako dobrý pocit. Je to skutočná tretia osoba živého Boha, ktorá pracuje vo mne, ktorá sa hýbe skrze mňa. A ja sa ti poddávam, Svätý duch. Ďakujem ti za oheň, ďakujem ti za zjavenie z Božieho slova, ďakujem ti za autoritu v mene Ježíš. Ďakujem ti, že toto všetko pôsobuješ vo mne, aby ja som to používal na Božiu slávu. A ja ti ďakujem, že tento rok získam pre Pána a dostanem sa ďalej vo svojom Bohu, ako všetky roky predtým. V mene Ježiša Krista. Halleluja. Môžeme sa postaviť. Herganio nora sande bedaganio nora mante menetonia na ramania na ramana. Ore bande gessini anaramai de becchini onoramante benitani onoramani anaramana. E ragazzi de bedi onoramante meni anaramai ne menagani onoramana. Ere me de bani onorasande bedagani anaramana. Halleluja berepani onorakande meni onorabande bedabaniam. Irasin de begi onoramande beni onoramai de beni anaramana. Iragande beni onora sande beni onora maine meni onora mai da gani anaramania. Iramande beni onora gande beni onora mande beni anaramania. Hallelujah barasigi anarabai de benamani onora mania. Hallelujah mende gani onora mande bedagadiam. Kika, poď hrať, prosím ťa. Aj Dia nech ide hrať. Siramai de bedagadiam. Za chvíľu budeme mať zbierku. Ale chvíľu sa modlíme v jazykoch. Siremede bende ganion oramana. Irabide genion oramande benion oramande genadion oramana. Irabande besinde begion oramande benian aramaine menion oramana.
Irabai de Gedinia Narisanda Bagia Naramante Menia Naramana. Iramai de Bessinio Ramande Bedagam. Iramante Menidio Ramande Bedagadia Naramande Benessinia Naramana. Hallelujah, Beragapio Ragai de Gedania Naramande Bedania. Hallelujah, Berasicalario Rogonde Benia Naramana. Hallelujah, Pánova ruka prichádza na teba v mene Ježíš. Hiramei semindo bonia na ramai de genia na ramai de benio no ramania. Iramande genio no ramande benio no rasande benio no ramande gedania na ramana. Hallelujah, Beragabia na ramande bedania na ramana. Hallelujah, menesoin mendeganio no ramante benio no ramande bedagia na ramana. Iragassio no rabande benidinio no racante menia na ramana. Irabapinio no racante menia na rassande menia na ramanio no ramana. Irabagadio no ragonde minamania na ramane mende benio no rassonde menia na ramania na ramana. Irabigadanio no ramania na ramene basio no ramande bedagadia na ramanio no ramana. Irinisine mina sandonia na ramane menio no racante bedabania na ramana. Iragassette ganio no ramante neria na ramane menio no rabande bedagia na ramanio no ramana. Irabissonde bedegadio no ramande benia na ramane menacanio no ramania. Irabassio no rabande benia na ramante benadio no ramande benadio no ramana. Irabassio no ragande menio no ramande benio no ramane menio no ragande benio no ramania. Siremene mente che ne mando monia no ramane bedagadia no ramania no ramana. Iremende bessinio no ragande menia no ramande benia no ramana. Hallelujah, Beragadio no ramande bessinia no ramana. Hallelujah. Hallelujah, Miracadia no ramende benidio no ramande benadia. Hallelujah. Hallelujah, Pane, ja ti ďakujem, že je viac. Je, Pane, viac toho v Tvojom slove. Je toho viacej, Pane, v Svetom duchu. Je toho viacej, Pane, v Tvojej krvi, než sme, Pane, doteraz videli a zažili. A, Pane, ďakujem Ti v mene Ježiša Krista. Ja Ti ďakujem, že, Pane, Tvoja sláva prináša, Pane, tento nárast a prináša premenu tak, ako je to napísané v Božom slove. Ako je to napísané, že my všetci, zliadajúca v sláve Pánovej ako v zrkadle, meníme sa na ten istý obraz od slávy k sláve skrze Ducha Pánovho. A ja Ti ďakujem, Pane, že Božia sláva prináša, Pane, zmenu. Mene Ježiša Krista. Irasejde bagia na rabádia. Iremente magia na ramajde bedio do rabande bedabania na ramán. Iragani onora sante beni onora mante meni onora mante beni na ramania. Hallelujah, beragasi onora bande bedania na ramania na ramania. Počas minulého roku sa táto cirkev úplne zmenila, vďaka Bohu. Je to už iná cirkev. Boh z nás sňal každú stopu minulosti, vďaka Bohu. A sme ako nový mech, ako nová kožica, ktorá je pripravená na nové víno, mene Ježiš. Iragasia na ramande bedania na ramán. Irabakia na rabadia. A sláva Pánova prináša tú zmenu, vďaka Bohu. Sláva Pánova prináša tú zmenu, mene Ježiš. Irregisia la rimante menio lo rabai de gedania la rabadia la ramani. Hallelujah, mene saine velegadia la rabadia la ramani. Hallelujah, mene kania la ramania. A my v tomto ale musíme pokračovať ďalej. Ale preto, aby prišlo nové víno, musela nastať táto zmena. Pretože nové víno môže ísť iba do nových mechov. Irakasia la rimante menio lo ramai de bedabania la ramani. A my sa sítime Božím slovom a pijeme Svätého Ducha pre viac, pre nárast. Irakande menitinia la rasai gebenia la ramai de bedabania la ramani.
Irekende meni olora bande beni alara saide gedi olora bande bedabania. Halleluja, bende bigani olora bande alara bande. Chvíľu sa modlite v jazykoch, musím prísť na to, ako ideme zakončiť. Irakante mini olora sande bedegadi alara bande. Ike birabida gadi olora bande bedema. Iresinde begemani olora bande meni alara baide bedagi alara bande. Irmaten penita sande bedagadi alara bande alara bande alara bande alara bande. Irekina mante meni alara sejde bagi alara bande. Ježiš povedal, ak niekto žízni, nech príde ku mne a pije. Sirekina manto boli alara baide bedagadi alara bande. Halleluja, sirekina maita pani olora mante menatani alara bande. Ora baide che da bani alara sine mani alara pante meni alara mani. A ty sa musíš napiť Svätého Ducha, aby si videl veci, ktoré sú úplne mimo tvoju myseľ, ktoré doteraz neboli v tvojom srdci. Musíš sa napiť viac Svätého Ducha. Musíš viac sa napiť Svätého Ducha. Musíš sa opiť novým vínom v mene Ježíš. Iresika bari alara maide beni alara mante menekani alara mani. Irebida kadi alara sante meni alara mante menetani alara mani. Halleluja, gira sinke begi alla rimante meni alla ramaite bedaban. Halleluja, biga sani alla ramante menetani alla ramaite gedaban. Halleluja, Boh je s tebou. Mene Ježíš, gira sinde bagi alla ramania. Siramaide geni alla ramaite bedagadi alla ramania. Halleluja, neboj sa, ani sa nestrachuj, lebo s tebou je Hospodin tvoj Boh. Vo všetkom a všade, kamkoľvek pôjdeš. Iresinde bagio lora mante mani alla ramana. Neboj sa, ani sa nestrachuj, lebo s tebou je Hospodin tvoj Boh. Vo všetkom a všade, kamkoľvek pôjdeš. Iregisia la rimente mani lora mania. Povedz, ja sa nebojím, ani sa nestrachujem, lebo so mnou je Hospodin, môj Boh, vo všetkom a všade, kamkoľvek pôjde. Halleluja. Siregende menetani ala ramajde gedabani ala ramani. Keď sa ťa Boh dotýka, rôzne obrazy povstávajú v tvojom srdci. Niečo ti poviem, že musíš tie obrazy chytiť a držať v sebe. Nesmieš ich nechať bokom. Na začiatku decembra, keď tu bol pastor Todd, na jednom zhromaždení som sedel, bol som na 6 zhromaždeniach s ním, na jednom zhromaždení som sedel. Naraz niečo proste cezo mňa prešlo. Mal som taký obraz vo svojom vnútri a uvedomil som si, že tento rok už tretíkrát mi to Boh ukázal. A ja som to vždycky nechal v tom zhromaždení, ako skúsenosť, ktorá bola, a nechal som to bokom a uvedomil som si, že to je niečo, čo mi Boh ukazoval a ja som si myslel, že to je iba súčasť toho zhromaždenia, aby som sa trochu povzbudil, aby som odišiel domov s dobrým pocitom. Musel som činiť pokánie, pretože už niekoľko mesiacov boli veci, ktoré mi Boh ukazoval. A ja som si vtedy povedal, že ja to chytím a nepustím. Halleluja. Ja to chytím a nepustím, ale pôjdem za tým a stane sa to. Mene Ježiš. Čo to je, to vám nebudem hovoriť. To je medzi mnou a medzi Bohom. Ale ja som to chytil a povedal som a odtedy každý deň o tom s Bohom rozprávam. Cítim sa Božím slovom preto, aby sa to naplnilo. Ale je to veľmi slávne a veľmi mocné. A ovplyvní to aj túto cirkev, vďaka Bohu. Takže sme v Božej prítomnosti, keď Boh kladá do tvojho srdca obrazy. Vieš, že sú od Boha, tak ich chyť. Drž to a zober to domov. Doma zober slovo a
a skúmaj, či to skutočne je od Boha. Modli sa v jazykoch, aby si prišiel na to, či to tam ostáva a rastie a hýbe sa to v tebe. A my v januári chytíme tieto obrazy. My chytíme tieto obrazy v mene Ježíš. Halleluja. Ideme sa spolu modliť. Ježíš, ja ti ďakujem za život v hojnosti. A ja ti ďakujem, že hojnosť je viac ako to, čo som doteraz prijal. A v mene Ježíša Krista prosím ťa, aby ty zasadil túto hojnosť do mojho vnútra aj pre tento rok. A ja ti ďakujem, že ty mi dávaš nápady v rôznych oblastiach. Dávaš mi nápady pre život s tebou, dávaš mi nápady pre službu, dávaš mi nápady aj pre biznis, dávaš mi nápady pre všetko a ja sa posuniem ďalej. A z toho, čo vykonáš, časť patrí tebe a bude patriť tebe. A ja ti za to ďakujem. A v mene Ježíš ďakujem ti, že ja som už iným človekom. Už nie som stará kožica, som nová nádoba, pripravená, aby bolo vliaté toto nové víno do môjho života v mene Ježíš. Halleluja. Halleluja, za niektorých sa ideme modliť. Musíme, ja to cítim. Shiramajde gedamia la rabajde gedamia la rabajde. Niektorí sú iba znúdení, dobre, ešte prosím ťa, buď trpezlivý, aby sme nezarmútili Svätého Ducha. Ale keď ty vieš, že nemôžeš odísť bez toho, aby si získal to nové víno po cenu. Ideme sa za teba modliť v mene Ježíš. Hirgande messinia la rabede gadiono ramania. Halleluja. Halleluja. Giramika badia la rasende bakia la rabide bedania. Halleluja. Menecane medio lo ramasio lo rabante bedagaria la rabana. E carasio lo rabambe de rabania la racante menia la rabana. Nové víno, mene Ježíš. Nové víno, mene Ježíš. Nové víno, mene Ježíš. Girasika badia la